ja môj meno je Erik a dneska je tu nový host a je to Edko. Čo sa chce ľudia? A dneska to bude Best Friend Tag. Ideme na otázky. Ako sa dlho poznáte, máte spoločný zážitok a prosím pozdrav vo videu. Tak, pozdravujem ťa Sára a teraz my už, tak ja mám 11 rokov, tak aký máme spoločný zážitok? Chodíme do školy. Áno. Nie. A poznáme sa od, keď som sa narodil. Ďalšia otázka. Koľko máte rokov, tajný host? Ja mám 11 rokov. Kto je lepší youtuber? Ty alebo ten host? To sa nemôžeme povedať, že kto je lepší, lebo všetci držíme spolu, takže nemôžeme povedať, kto je lepší alebo kto je horší. Ďalšia otázka. Koľko ste už urobili spolu videí? Asi jedno teraz a už žiadne iné. Ak by mal ponuku dostať 2 milióny, ak by strávil se hmyzou jednu noc ve kúpeľne, spravil by to tajný host? Tak ja nie, lebo s pavúkom mám fóbiu, takže nespravil by som to, vy hnusní, zlí ľudia. Ďalšia otázka. Máš rád tajného hostiteľa? Je to môj bratranec a mám ho rád. Koľko máš rokov má ten host? Mám nedral, som to povedal. Ďalšia otázka. Akým vzťahom ste s tajným hostom? A tak my spolu spávame. Ne, vôbec. No nie, máme spolu dobrý vzťah, sme bratranci a je to super. Aký je tvoj najobľúbenejší youtuber a prečo? Kámo, to je na nás otázku, tak môj najobľúbenejší youtuber je Kovi. Áno, ten alebo Martin. Ďalšia otázka. Keby ste mali dostať 5 miliónov za to, že by ste mali piť s tarantulou jednu noc a s potkami jednu noc. To určite nie. On tu má fóbiu s pavúkou a ja s potkanou, tak určite nie. Hral si sa hostom CSGO? On nehraje CSGO, dáme páni. On není na počítačovej hre. Vy to ani nevidíte počítač. Nikde. Ďalšia otázka. Obľúbený spevák, futbalista a hokejista a obľúbený rozprávku. Takže, obľúbený rozprávkár. Ľubomír Feldek. Krista Bendová. Obľúbený spevák. Asi pre mňa... Karel Gott. Vôbec. A ja poviem spevák asi... Slzu, neviem. A počkaj, futbalista. Messi. Ronaldo, neviem. Asi Messi, jo. Messi. A hokejista. Štefán Ľubomír. Jo, videli ste to hokejista? Normálne ani nemá hokejku, tak hral. Nepoznám ani jedného. Ale okrem Demitru. Máš frajerku, aké hudby počúvaš, koľko tak si? Nemám frajerku, mám 11, tak mám si chystať. A hudby počúvam Pilsios, Otisa a Separa. A koľko tak som štvrták, štvrtej B. Tak. Ďalšia otázka. Ako sa vám darí v škole? Nám sa darí dobre, máme jednotky, niekedy aj päťky. No, myslím, že ja... Hlavne on. Ja som ešte ani jednu päťku nedostal. 3-krát. sa nadrokoval. Dáme páni, píše nám ten najväčší človek na svete, prezident Geza Horvat. A ja by sme radi vedeli, aký máš herný setup, PC, ale Alex Lubušky by rád vedel, či nebude nejaká rozbalovačka. Senko, rád by si zaobstaral jeden se 5 Mepex prednou kamerou. No. Počítač mám asi najsilnejší, no tak, na strihanie a ty kameru. Najlepšie meno. Matúš Ďurčo. Nerobíme si z toho srandu, je to veľmi dobré meno. A sexy. Ideme prečítať jeho najkrajšiu otázku. Matúš Ďurčo by sa rád opýtal, že čo vás motivovalo stať sa youtubermi a aké prínosy tu má vo vašom osobnom živote. Viete, kto nominoval jeho, aby natáčal ja? Je to veľmi dobré stať sa youtuberom, ale výhody neviem aké. Nevýhody sú. Neviem, aké mám natočiť video a za druhé nemám hlavu. Posledná otázka, dámy a pánové. Ako vaši rodičia reagovali, keď ste začali celý YouTube? Nám povedali,
Ja som im povedal, ja budem zarábať, vy budete v dôchodoch a ja budem sa bávať v peniazoch. Takže ľudia, to bude všetko z tohto špinového, hovnového videa. Ak sa vám páčilo toto video, dajte like. Odber! Hlavne pre mňa, máme 200, budem mať. Jeho kanál máte v popisku videa, on natáča s Tomásom, v ktorom aj ja som natáčal z 2 videá Pizza Challenge a 5 sekúnd. Ale ja si myslím, že toto video už bláznivejšie nemohlo byť. Lebo, dámy a páni, vy budete vidieť prestrihy, ale my sa tak smiejeme, že asi budeme zobrať pivo a tuto si to všetko rozlejeme. A to bude všetko. Dajte like, odberajte môj kanál a jeho. Popisku videa! A čau.